Čaute ľudia, moje meno je Herobrine a teraz sme na rybách. Môžem vám ukázať pár vecí. Tu ja chytám, tu sa ešte len rozkladajú, to je moje tatino, môj dedo. Potom tuto je voda. Tiež by som chcel urobiť nejaké video, že budem ticho, že pôjdeme niekde do prírody a budeme počúvať iba prírodu. Ale zatiaľ ešte pozerať sa okolo seba. No teda, ja vám iba ukážem. Tuto máme loďku. Tuto máme hadicu. Tuto máme bil, a keď chcete vypnúť toto video kvôli červíkom, tak, ale tí, ktorí chodíte na ryby a máte radi červíkov, tak toto musíte sa na toto pozrieť, len mi dať chvíľku. Kurník, jak to otvoríme? Jak to otvoriť? No ukáž, môžem ti pomôcť, budem ťa natáčať. No to potiahneš takto dobre, tak. Dobre. Takto? A tu máte červíkov. Môžeme zatvoriť. Lebo ja mám teraz pár červíkov ešte tuto. Mám dvoch a ešte máme aj dažďovky tam v kybliku. Tati, máme to ešte aj tú nadhodovačku? Máme. Dobre. Máme ešte aj tú nadhodovačku, ktorá je tuto. Môžem vám ukázať. Možno až v ďalšom videu, lebo toto video má ešte aj... Sponzorom tohto videa sú ešte aj na rybách. Sme neviem kde. Ale tiež ešte aj toto. Skartener Bombe Orange. A tiež to vyzerá ako pivo, lenže nie. Je to veľmi veľká dobrota. Dobre, takže musíte mi dať chvíľku. Ja musím teraz zobrať túto vecičku. Tuto dáte vodu, vylejte, dáte sem guličku a piu. Takže to je všetko pre toto video. Piu. Čau. Čau, čau.